Je tu ďalší diel série Turecké zjetiny. Som v kapitole Krajiny, jazyky, národy. Som Francúz, doslova som z Francúzska. Tá druhá možnosť je tu, som z Francúzska. Ja som to preložil ako som Francúz. Ingliziemi. Anglický pacient. Myslím, že toto i tam bude. Prečo anglický pacient? Anglické jedlo. Pacient by bol hasta. Inglis jemej. Moja pekná krajina. Alman mısınız? Ste Nemec? Fransızca ve İngilizce biliyorum. Viem po francúzsky a anglicky. Alebo ja hovorím. Francúzsce çok kolay. Francúzština je veľmi ľahká. Türkler Almanya'yı seviyorlar. Turci milujú Nemecko. Fransız kızlar çok güzeller. Francuske dievčatá sú veľmi pekné. Bolo tam Gizeller. Ja by som nechal len Gizel. Také zvláštne Gizeller. Fransız kızlar çok güzeller. Je to tak. Fransız kızlar çok güzeller. To je tá koncovka v množnom čísle. Oni, môže byť, nemusí. Sa používajú aj pri živých osobách. Müdür İngiltereli. Riaditeľ je Angličan. Alebo riaditeľ je z Anglicka. Alex Alman mı yoksa Fransız mı? Alex je Nemec. Alebo Francúz. O İngiltereli. Je z Anglicka. Mám to ako vetu. Francúz jemeği yerim. Jem francúzske jedlo. Som z Francúzska. Fransali jim. Tak to dám do slova. Fransali jim. Alebo ben francízim. Som Francúz. Anglický pacient.
İngiliz. Čekam takéto i nie myslím, že je tam s bodkou. İngiliz hasta. İngiliz všetko. Malo by to je dobré. Neviem prečo to počiarklo. Turci milujú Nemecko. Türkler. Almanyai. Seviyorlar. Možná, že by stačilo aj Sevior. Nemecko je zelená krajina. Almáňa. Ješil. Bir Ilke. Moja krásna krajina. Gizel. Ilkem. Je z Anglicka. Ingil. No dám tam O. Akože O. On. O Ingil. Tere Ali. O Ingiltereli. Francúzština je veľmi ľahká. Francisža. Čokolaj. Je Alex Nemec alebo Francúz. Alex. Alman. Mi. Joksa, Francis, mi. Dobre, malo by to byť takto. A mala by to byť aj posledná veta. Perfektne.